Ako už vieme, predošlý večer sa práve týmto pastierom zjavil Gabriel spolu s mnohými ďalšími anielmi, aby im zvestoval radostnú novinu. Daniel hneď ako sa spolu s ostatnými stretol s nádherným dieťatkom, o ktorom rozprával Boží posol, rozbehol sa domov a išiel zobudiť svoju manželku Rút. Neboj sa, to som ja. Čo tu robíš? Čo sa stalo? Kde sú ovce? Zľakla sa Rút. Nekrič, šepkal udyščaný pastier. Veď zobudíš malú, poď so mnou a uvidíš nielen to, kde sú ovce. Čo si sa zbláznil, veď je polnoc? Daniel. Malá Ester z vedľajšej izby počula všetko od prvej do poslednej vety. Počula, ako sa stratila Snežka a ako ju Tobiáš po dlhom hľadaní našiel. Dozvedela sa aj to, ako prišli anjeli a že teraz sú všetci v maštali. Keď sa Rút konečne spamätala, vybrala sa spolu s manželom pozrieť na ten neslýchaný výjav. A Ester si povedala, že pôjde tiež. Lenže v tej chvíli sa v jej izbe celkom tichučko a nečakane zjavil Archaniel Gabriel. Ak chcete vedieť, čo je Archaniel Gabriel povedal a ako sa celý tento príbehov skončí, môžete pre svoje deti kúpiť túto krásnu knihu Nech sú Vianoce. Takže šťastné a veselé a hlavne vianočné Vianoce.